obyčajné zateplovanie bytovky. Pozrite, čo sa robí pri tom. Obkopáva sa celá bytovka. Nezabudnite na uzemnenie. Bleskozvod budete určite robiť. Keď sa bude izolovať, bude sa dávať styrodúr, bude sa dávať nejaká nopová fólia. Chalani idú 80 cm do zeme. To je ideálna hĺbka na zemňací pás. Takže dáš si kolom dokola celej bytovky zemňací pás, čo vieme spraviť my. A z toho zemňacieho pásu ideš hore na bleskozvod. Vymýšľam to, že ako to spravíme a že či to vôbec pôjdeme robiť, lebo má to ísť robiť stavebná firma. Pri tejto príležitosti je to úplne ideálny stav na pospojenie rozvádzača, na nejaké rozťahanie toho bleskozvodu. Môžete si vlastne spraviť aj prípravu, keď sa ide zateplovať. My tu ideme zateplovať celú bytovku, môžete si spraviť prípravu na televíziu, na satelity, na internety. Všetko to potom bleskozvod rýchlo schovať. Nemusíš mať potom žiadne lišty, na klimu nemusíš mať, áno, klimu už mám pripravenú, ja už mám túto, poď sa pozrieť, tu mám klimatizáciu a do tej klimatizácie idú samozrejme trubky. Budú pekne pod polystyrenom, máš to pripravené a máš jedinečnú šancu, ako to potom robiť s nejakými tyčami a proste na čo.